Vítam vás pri dnešnej epizóde, ktorá sa zaoberá jedným z najšokujúcejších prípadov moderných dejín. Ide o prípad dvoch 10-ročných chlapcov, ktorí spáchali jeden z najbrutálnejších zločinov v histórii. Únos a vraždu len dvojročného Jamesa Bulgera. Je zarážajúce, že niečo také dokázali vykonať deti. Čo ich k tomu viedlo? Ako mohli byť schopní niečoho takého? Dnes sa na tento prípad pozrieme detailne, od pozadia a samotného zločinu až po vyšetrovanie, súdny proces a dôsledky, ktoré tento čin zanechal na všetkých zúčastnených. Nachádzame sa vo februári roku 1993. James Bulger bol len dvojročný chlapček, ktorý býval so svojimi rodičmi Dennis a Ralphom v meste Battle pri Liverpoole. Bol plný života, radosti a ako každé dieťa v jeho veku bol veľmi zvedavý. Ten osudný deň sa spolu s mamou vybral do obchodného centra, aby si kúpili pár vecí domov. V rovnakom čase sa v obchodnom centre nachádzali John Venables a Robert Thompson, obaja 10-roční chlapci z komplikovaných rodín. Robert Thompson vyrastal v prostredí poznačenom domácim násilím a alkoholizmom. John Venables bol za známy svojimi problémami so správaním, často sa dostával do konfliktov a mal výbuchy hnevu. Ten deň sa obaja chlapci uliali zo školy a hľadali spôsob, ako sa zabaviť. V obchodnom centre sa najskôr bavili kradnutím drobností, ako boli sladkosti, hračky či batérie. Pre nich to bol akýsi druh adrenalínu. Keď ich však táto činnosť omrzela, rozhodli sa posunúť ďalej, ich myšlienky sa zvrtli smerom, ktorý sa vymýka chápaniu. Rozhodli sa uniesť dieťa. Po dlhom hľadaní a vyberaní, koho by mohli uniesť, tak ich pohľad padol na Jamesa Bulgera. Chlapci k nemu pomaly pristúpili, využili chvíľkovú nepozornosť jeho matky, vzali ho za ruku a odviedli ho preč. Bezpečnostné kamery neskôr ukázali, ako James opúšťa obchodné centrum s Johnom a Robertom. Spočiatku možno nemali úmysel mu ublížiť, chceli ho niekde nechať, no vždy, keď ho opustili, James sa rozplakal a oni sa báli, že jeho plač pritiahne pozornosť a tak ho stále brali so sebou. Počas 3-kilometrovej cesty ich videlo viac než 40 ľudí, ako vedú uplakaného chlapčeka. Mnohým sa zdalo čudné, že dvaja chlapci vedú malé dieťa, ale nikto nezasiahol. Niektorí si mysleli, že je to ich brat, iní možno nechceli zasahovať do cudzej veci. Chlapci nakoniec zamierili na opustenú železničnú trať, kde spáchali brutálny čin. James, iba dvojročný chlapček, bol týraný, udierali ho železnou tyčou, hádzali do neho kamene, liali na neho farbu a nakoniec nechali jeho telo na trati, aby to vyzeralo, že ho prešiel vlak. Jamesovo telo bolo objavené o 2 dni neskôr. Polícia začala rozsiahle vyšetrovanie. Prvým kľúčovým dôkazom boli záznamy z bezpečnostných kamier v obchodnom centre, ktoré ukazovali, ako James opúšťa budovu s 2 staršími chlapcami. Polícia začala preverovať stovky miestnych detí, ktoré sa v daný deň uliali zo školy. Po dôkladnom vyšetrovaní a vypočúvaní svedkov sa podarilo identifikovať Johna Venablesa a Roberta Thompsona. Výsluchy boli desivé. Obaja chlapci sa navzájom obviňovali a snažili sa preniesť vinu jeden na druhého. No nakoniec sa pod váhou dôkazov priznali. Ich chladnokrvnosť a detailné opisy toho, čo Jamesovi spravili, šokovali aj ostrieľaných vyšetrovateľov. Súd s Johnom a Robertom bol jedným z najsledovanejších prípadov v histórii. Verejnosť bola šokovaná, že dvaja 10-roční chlapci dokázali spáchať takýto ohavný čin. Počas procesu sa ukázalo, že obaja plne rozumeli tomu, čo robia. Ich vek však vyvolal diskusiu o tom, či sú dostatočne starí na to, aby niesli trestnoprávnu zodpovednosť. Napriek tomu boli uznaní vinnými a odsúdení na pobyt v nápravných zariadeniach pre mladistvých až do dosiahnutia dospelosti.
Keď John a Robert dosiahli vek 18 rokov, boli prepustení na slobodu. Štát im poskytol nové identity a ochranu, aby ich uchránil pred hnevom verejnosti. Robert Thompson odvtedy žije v anonymite a o jeho živote sa vie veľmi málo. John Venables sa však opakovane dostal do konfliktu so zákonom. Bol zatknutý za držanie detskej pornografie a viackrát odsúdený. Jeho prípad vzbudil otázky o tom, či resocializácia skutočne fungovala. Tento prípad vyvolal v Británii obrovskú diskusiu o veku trestnej zodpovednosti a o tom, či deti dokážu pochopiť dôsledky svojich činov. Jamesovi rodičia Dennis a Ralph zostali poznačení na celý život. Dennis sa stala aktivistkou bojujúcou za spravodlivosť a bezpečnosť detí. A čo si o tomto všetkom myslíte vy? Mali by detskí páchatelia dostať druhú šancu? Alebo skôr by mali niesť dôsledky svojich činov po celý život? Podelte sa o svoj názor v komentároch. Ďakujem, že ste si dnešnú epizódu vypočuli. Ak sa vám aspoň trošku páčila, nezabudnite dať like, odber a kliknúť na zvonček, aby ste nezmeškali ďalšie epizódy. Týmto všetkým pomáhate tomuto kanálu rásť. Nájdete ma aj na Instagrame, kde zdieľam novinky a ďalšie zaujímavosti. Prajem vám pekný deň a nezabudnite. Pravda býva často temnejšia, než si vieme predstaviť.